Ahojte, máte radi čerstvé, poctivo, ručne nazbierané jahody? Jahody, ktoré obsahujú vysoký podiel bielkovín? Máme pre vás riešenie. V našom portfóliu sa nachádza proteín, ktorý je práve z takýchto čistých, poctivých jahôd. Tento drink je s vysokým obsahom bielkovín, má až 27 gramov bielkovín v jednej dávke. Nazýva sa 100% Whey Protein Excellent. Je to jahodový krém. V tomto drinku sú nazbierané čisté jahody, ktoré sú čerstvé a sú zmrazené, sú liofilizované. To znamená, že sú sušené mrazom, tieto jahody sa rozmixujú na jahodový prach a týmto prachom z čistých jahod sa vlastne ochucujú naše proteíny s názvom Excellent. Tento drink si môžete dávať v priebehu celého roku. Čiže máte poctivé jahody, ktoré sú v našich proteínoch a v každom drinku máte až 27 gramov bielkovín. Čiže patríš medzi ľudí, ktorí majú radi kvalitu a chcú do seba dávať kvalitné doplnky výživy, ktoré sú aj plnohodnotné a za skvelé ceny, tak práve takýto drink s jahodami si môžete zakúpiť v našom e-shope. Ja vám teraz ukážem, akú konzistenciu má tento proteín, ktorý ja osobne miešam do nízkotučného časti odlaktozovaného mlieka, pretože aj tento proteín je vyrobený z mlieka, ktoré je odlaktozované časti. Vyrobený na Slovensku, čiže slovenské ručičky dokážu urobiť naozaj kvalitné výrobky. A teraz si ukážeme, ako vyzerá po namiešaní tento proteín. Čiže užívajú sa dve odmerky, takéto odmerky, dve, do 3 deci vody alebo do mlieka. Ja to dávam do mlieka, kvôli tomu, že takto mi lepšie chutí. No a stačí to potom už len vyšejkovať. Ja používam takýto mixerik. Na mixovaní proteín vyzerá takto. Čiže je to poctivý proteín, ktorý je ochutený pravými ručne nazbieranými jahodami, ktoré sú liofilizované, sušené mrazom a takýto drink si môžete dať v priebehu celého roku. Je to úplne jedno kedy a viete, že máte kvalitný proteín. Je tam 27 g bielkovín, obsahuje vysoký podiel BCAček, glutamínu, takže toto je úplná paľba. A chutí naozaj vynikajúco. V ďalšom videu budete mať ďalšie naše príchute, je ich neurekom a chcem vám každú príchuť predstaviť, aby ste mali aj vy informácie hneď priamo od výrobcu. Ahojte, zdraví vás Martin, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov. Čaute, opatrujte sa a buďte zdraví.